Bence Murat'ı bırakan kurt yine. Mesela aynı ile satın. Çavte çavte. Merhaba Sefa Paskal'a da gel atma. Farı sap uçuyor mu? A, tu nám mám zvuk, dobré. Mal by sme sa počuť. Takže ideme eventík, sa som... Idem prvýkrát tam, netuším vôbec čo ma čaká. Ideme na peklo 3, nech to je halus. Je od nás kúpka. Taká, aká je momentálne. Tak povie na to, čo to je. Že vraj to trvá celkom dlho, no uvidíme. No, efekty celkom zaujímavé. Tieto prvé vlny budú asi trošku lahučké. To je ono, no. To je ono, to je proste tá jedna mapa, ako jeden, sa hrá na 20 minút, až to všetko povylejta. Tak by sa dalo spustiť aspoň všetko naraz tieto. No, to bol práve minulý problém, no. Môžeš byť dobrý, ak chceš, to proste 20 minút vylejza, no zle. To neurýchlíš proste, ani ničím iným. Ale kocka, pekne, prvá. Som zvedavý, koľko kocek mám za tú jednu mapu. Čo, ešte nič stále? Ešte ďalšie? No, to je dlhé, ty vole. To určite. Zabíjajte to rýchlejšie? Musíš to střílet tady do toho příkopu, ako víš co, tam tam teď lejde. Som zvedavý, či naplníme inventár. Ani stránku nenaplníš. Ne, málo pada? To je stále prvá vlna, to si robia srandu. Blbosť. A dúfam, že aspoň 5000 z týchto dropnem, tu kryštálov pravdy. No, 1000-ovka, vole. Čo to je za deličko? Wow. Přepnulý. Prvá vlna. Je to úplne trapné a čakáš tu 10 hodín. Že tady boss bol z prvnej vlny. Bol. To bol bol, jo. No ako jedna modrá vec, ako... Z trojky. A dve zelené. No. Dva otváraky na vajíčka. Choďte si tam pro tú... Choďte si pro tú bednu, no tam. Jo, kde? Tam ubedan, vole. No, tady už je vybraná, vole. Ty jsi vybral. Když někdo otevře, tak se to otevře pro všechny. Jsi mohl otvorit něco lepšie. Také somariny vypadly. Musíš to otevírat hned, nebo můžeš to pootvírat pak všechno najednou třeba? Musíš, musím jde hned. Ty pak nemůžeš spustit tu další vlnu, víš? Hlavně je zajímavé, že žádné rozdělení jsou v obtěžnostech. Vždycky ten loot je rovnaký. Takže zozbieraš len maximálne lepšie kocky a lepšie veci. No, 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 práve. Takže môžeš toho chodiť na bolestivku, no. Nebo na normále, vole, ale na co, když to stále chodí 20 minút, vole. Ty na tej bolestivke odparkuješ postavu na stred mapy a... Keby nejakú trnevú auru máš, že sa zabíhajú teba aspoň. No, to môžeš vodej, príjde za 5 minút, tam brždí všetky tie moby, co tam sú. Dáš jednu otočku, zabiješ to, no, môžeš vodej. Bolo mi to zabolelo. No, dostávame elektriku. Dajte odolky na elektriku. No to je OK. A Karkulka už leží. Má prvý zárez. Počítaj si, koľkokrát zomreš, Karkulka, dobre? Ja, tak ale schválne, jo. Iné, že to na video, takže verím tomu, že niekto ti to spočíta. Já to mám na tu elektriku, takže... To bude mě 30%. To se na konci budeme ostatní zomírat. Tam se bude furt umírat. Pravou inspekty nejde. Zvedal si olavku, když se tam jistě, já nemám strašně.
Ja tiež nemám temné mince. A kto tvrdí opak je luhar. Krva osral mi, vole, zabíte to. Dobre, tandemik má zárez. Ty, ale ten jed bere za 4 litre. Ty, ale otvore niečo poriadne, čo to tam jedna modrá, dve hlúposti. To pak začnú padať, bolo aj lepší veci. Si myslím, že to máš akože špatnú bedničku si vybral proste. A náskôr na tej Inferno 3, nech je sranda. Keď už to má byť nuda, tak bude aspoň sranda. Kdyby sa aspoň umieral, ale zatím nic, ty vole. Nie, nikto ešte jeden raz neumrú. Ne, práve. Tandemik sa tu akurát valol po zemi od smiechu asi. Opříde, neboj sa nic. Preto pare, kde... Ťažko vajpovať si myslím. Hlavne Tomba, neumieraj. Ja mám od teba to resetovanie cooldownu. No. Pomalu oživoval. A skupiny robíme? Idú tie expy? Jo. Ale to hodím to chodí. Máme už kde sa naučiť. Ale ne. No tohle bude zábava, no. Ja to zvládnem tak jeden brán. Ja neviem, či dokonca to vydržím, asi tak po tretiu vlnu a... Aby šiel do arény, ty vole. Nech si v arene. Pateosovej, či aké. Výročnej. Tomba prvý zárez. Ty vole, nejaký ranger tady. To je Votri bol rýchlejší. No vidíš, ten je lepší otvor, tam už raz som fialku mi otvoril. Karkulka? Máš tam nejaké tieto, hej, nejaké fixky a prepisky a takéto, vieš ako? Teraz všetci budú vidieť to video, ako tu nahráš a budú autogramy ťa pýtať. To spíš tomu, až uvidí jeho účest, ty vole. Sapankáče, kámo. Vybuchnete? Pankáč. Útes, vole, z roku 2005, vole. Čo ty chceš povedať, že si čas Backstreet Boys, alebo čo? No, to máš problém, kurva. Tu budeme aj tie vežičky na bokoch musieť rozbíjať časy, keď pamätám. Ne, to by bol takovej vždycky tajnej boss, sa objel, ktorý práve třeba dával tú letiku. Jo, to už tu není, ale. To je neviditeľný, ne, to bol. No, jednak bola neviditeľný, ale aj tie normálne veže sa museli likvidovať, nejaké strážne. Jak by ten stalgar, nebo toto? No, no. Tak to príde. A už ešte sa tak strašne dlho rozbíjajú, či trošku im HPčka aspoň zrovnali? Si pamätám, jak sa brutálne dlho. Si to videl, jak ma lasery zabil? Jaká teda varajne bola s laserem? No, jak si mi prebehol cez môj? Len ti trikrát tykol a čau. Strašne to prehnali s tým laserom. Alebo respektíve PvPčko je natoľko dodrbané, že tam to krásne vidieť, jak je... Ako na farmu je fajn ten laser. Ale na to PvPčko ako dvakrát ťa lízne a končíš.
Strašne OP. 10 kryštálov pravdy, no. A je to tu. Á, vedomosti. To sme tie vedomosti, keby to padali trošku výraznejšie. Jo, tak to si vyvedel vtedy. Malo by ho veľa povedal. A keď je vyššia obťažnosť, malo by toho viacej padať, nie za tú. Ale vedomosti ani nemocké boli. Tak vedomosti, keď mi padlo 20, tak mohla som 200, vieš ako. Ja nevím, kam to dávať. Tak, ale ty si no-lifer, vieš ako. Mm-hmm. A frajerka o tom vie? Nevie. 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 OK. To bol boss, alebo čo? Ne. Chcem niečo udrieť do niečoho, a tu vydačo. Ja mám na HPčka build urobený momentálne, ešte z PVPčka, tam je problém. Ďalším vymlogujem, pretože si slabé. Aha. Teraz mám na kritiku, už teraz bude kritika lietať častejšie. No tak som mal 130 000 život, no. Teraz mám správne číslo, už len nejakých 106 mi ostalo. Ty vole, mák, fuj. Ja som už neumrel, ty vole, jak som ho videl. Tandemik druhý zárez. Karkulka je zatiaľ na druhom mieste aj s tým, s Tombom. Ale vyhrávaš zatiaľ, zatiaľ si najväčší sráč. Ty bys mi dal ledovku, kurva, a to mám ďalej. Jaja. Ty proste slabúčky na nožky. Ahoj, ahoj. Aha, Karkulka ťa dobieha. Takže je to 2-2, 1 a 0-0. Ha, Lego a kocka. A vy tu ale modré, modré. A, čo to? Kak? Už ťa to predbehla, no. To si rád, veď. Za chvíľku sa budú najväčší frajer, bo. Myslíš, že tam Demik to vyhrá, hej? Otežem z tebe nulé. Ja umieram teďka, víš, a potom nebudú umierať práve. Aha, tak, teraz si nadbieha, že ja by si potom nemusel. No, no. Karkulka štvorka, štvorka sa ti príjme, ne? Ledovka, to je asi instakill, nebo? Neviem, chci, vyskúšaj. Bacha, zase mák, vole. A do prvič, radši. Si slabúčky, neručky. Na zelení som zelo. Tak mák, aj si s jednou ručkou, vole, kurva, že to je nemá. Ja to neviem, že to je jenom jednou. Děláte arenu, jo?
Jo, ešte sme Inferno 3 robím video. Ale uvoľním ti flaka, keď to tu... Myslím, že aj ja uvoľním flak, nie je problém. Keby niečo aspoň zajímavé spravili do tej hry, ale to je des. A jak je to vlastne ty, no, když jdeš na Inferno a uděláš to dokonce, kolik dostaneš těch peněz? Úplně stejně. Je to úplně rovnaké na všech obtěžnostech. No, tak je to jenom inči drop, kostek a fialik a chápeš. No, takže to je voníše. To teda. A můžeš... Jste zkoušeli něco nižšího, jo? Jo, já jsem byl na bolestivce, na fatalu a peklo 2. A úplně si všechno stejný, jo? Jo. V čem je jako rozdíl? Drop věci. Má šestkové. Je to těžší, no, to peklo. Ale odměná každý. Šestkový pastky, no jasně, ale ty taky moc jako nepadají. 41 tisíc ten blesk. Tři mi dal, ale jsem stál na kraji. A to jsou ty? To nejsou asi ty ještě. A další kolon s tím? Budou? Vole, malé se skapal. Pachá trpaslíku, vole. Ale je v tom trpaslíku, je malé velké. Kde je to nuk? To bude moje konečná. A je. Jak ho zakrincoval. Kolika to už máš smrdu už? 6? 17. Nemal som tento, nemal som cooldown, no. Dobrá vymluva, to som ešte nepoužil dneska. Ale tú muchu si už použil, takže to nepoužívaj. Sedela mi mucha na ruke, tak som zomrel. No to je pravda, ale... Jasné, jasné. Fakt to bola pravda. Taká agresívna mucha sa dala ti na ruku, akorát keď klikáš. No, trošku přeplo. To se dá někde zabít nějaký ten, tady je určitě nějaký boss, který dává ty ale, lety. Ale není žádný boss. A ty otvírače na ty vejce, tam padá hodně. Jo, myslím, že nějaká stovka za mapu, za arenu, ti padne. Nějak tak, no. 80 možno. Kluka, ukrývaj sa, ukrývaj sa. Tandem mi to za chvíľku predbehne. Ani hovno, vole. Za chvíľku to přijde, vole, ten pravý. Zatiaľ vo 3 vyhráva, no. Je Tomba, ne? Neumřel ešte. Tomba raz. Jo už. Jo? Tak nechte vo 3 a si zabij teda. To se nedá.
To prídu aj tí štvoruky, čo? Tie sochy. Poďte si probedne. Bude sranda. Nie, škorpiónov nemám rád. Škorpión je najhorší monštru. Jo. Ja. Som si nevšimol. Na tom bab mi dohnal. Ja si prepíjam. Pane, stačím z toho uskočiť. Musíš vybehnúť, neuskakuj. Uskakuje sa už len keď vážne stíhaš. Hlavne stále behaj. Platí u vás varu, ale my máme cooldown 6 sekúnd na skok. Aha, prepač. Aj tak ti nepôjde skočiť, že si skončil. Ti napíše, na toto miesto nie je možné skočiť. Tak ten... Aha. Co to je? Ty vole, už dosť. Ja sa to vnitím. Ty vole. Vydržať. Ale som celkom na slušnom míste, tady 4 mňa trepu. Až tady je toho hodne další. Dobrá halus bola, no. Som nevedel, kam sa postaviť. Že Votri má jednu smrť, zatiaľ je na tom najlepšie, no. Si jednou umře a pozdíš na tom stejně vole. OK. Ty vole, vás zvednou rychle, ne? Tam nemůže být zlobě. To nic toho. No, ale moje smrt se nepočítá, protože já jsem vás zvedal. Ja, ja, ja. Oh, to bylo dobré. To se nedá. Posrala mi žaba nejaká. Začína teraz. To nebudeme stíhať ani rátať. Treba zabiť toho maga. Ty vole, no. Niekto pak spočíta v komentári. Ale to nevidno teraz, keď ma nikto nedvíha. Vole, Karkulko, zvedej. Hej. Dík. Dík. Ja budem zvíhať, budem mŕtvo, ale to tam neúdi. Toto je väčšia sranda, aj keď ako... To je, bude to brutálna nuda, alebo proste nezabiteľné. Ja nechápem, ako oni balancujú túto hru. To je posledná? Posledná. Jojo. Škoda, keď to bola taká zábava. Poďte, umírejte, vole. Si
mrtvá. Nezamknutou lož tu mám, jsem si vyhodila. Kurni, nestihl jsem vychlastať. V strede je ten mak, pozor. Dost mak, vole, dost mak. Jde po mne blázon. Si nemůžeme ani pohnout, to je hrozné. Sama mrtvola. Je po mne dinosaurus, ty vole. Bylo všechno, nic moc teda. Ha, ja vidíš, ja to otvorím jedno a tam obušok kupiňate. Dobrý event celkem, tak za rok znova teda. Asi tak nejak, aby sme to zhrnuli. Totálny shit, ako sa dalo čakať. Díky za spravenie eventu. Jo, ešte že mám progres hotový. A vy máte hotovo? Jo, jo, úplne topka. Není o čom. Tež. To. Či strašný bullshit celý event. Keď sa berú tie zelení, aby sme mali nejaký drop. Fakt ako prázdny inventár. Mám stranu a pol naplnenú. Aj to som sem tam zelenú klikol. Ideš inferno 3 a nie tam nič. 15 kociek, no tak to fakt nie. Fakt ďakujem. Tak keď som bol včera na tejto, na Karabose, tak mi padalo 25 kociek za mapu a hneď tu na celých 20 minút úžasných 15 kociek. Som z toho úplne hyper nadšený. Hyper kum by vedel rozprávať. Dal by si asi ďalších 10 kol. Poďme no, len tak ako. Jo, ale tá emocia je zabitá zase, to sa mi ľúbi. Jo, to je popčí. Kde ste po mňa emóciu hodí? Máš ešte tú emóciu? Nemám. Nemáš, už si to vymiň, ale? Ja ho nechcem to daj udelal Kingsil. Kde to mám? Nebo Cardon. Kde je? Otvírač vajíček. To mám ešte z minula 2000. Čo to je? Čo to je? To no, budeš otvírat vajíčka a z toho ti padí ty krystály trafíra, za to kúpuješ. Že to nikdy tam padají do arény, no. Jasný. Alebo ohňostroje a kraviny. Jo, a tie vajíčka najdú kde? No, všade na mapách. No všade, hodne na vajíčkách. 86 mi padlo ich teraz na toto. 19 kostek, no. A 5 je na jedno otvorenie, myslím, vajíčka, ne? A byli sme tam rovných 20 minút. 25 minút. Guľa šťastia zafarbenia, to sa oplatilo, to tých 20 minút. Ten obušek je teda to, co scháňme, jo? Ten... Jo. A najlepšie sú tie gule zafarbenia. To je hrozné. Dobre, takže opäť o rok. No. Dobre, ešte nejaké miny, ne? Dobre, tak ja sa teším teda, ako budú ešte nejaké miny, ako aj teraz spomína Holly, ale ako vôbec je to totálny shit. Takže ja sa teda teším, ináč bonusový kód v gilde. První začína za 2 dny teda. Bonusový kód je Drakengram. Čekaj, ja to napíšem, nech to vidíte. Drakengram 10, kto ešte nemá teda. Tak to je bonusový kód. Dobre. Píšte tam figin, mám udal perma. Tak sa teda majte. Čaute.